Ahojte, dovoľte mi predstaviť sa vám, ja som Liu, som matka 2 detí a milujem všetko okolo nechtov. Keďže to zbožňujem a milujem pozerať sa na nechtové videá, tak som sa rozhodla, že niečo natočím aj ja. Vo svojich začiatkoch by som strašne privítala, keby mi niekto vysvetlil úplne polopaticky, ako to vlastne funguje, čo sa na čo používa, čo mám robiť, ako si mám rozdeliť nákupy, aby som neminula zbytočne veľa peňazí, čo som samozrejme ja urobila, pretože som nakúpila blbosti z rôznych stránok, z ktorých som ani nemusela, a tak som sa rozhodla, že natočím niečo ja. Možno sa na to pozrite, možno nie. Ja pozerám videá neskutočne rada, som obrovský spotrebiteľ YouTubeových videí, slovenských, českých, talianských, španielských, ruských, ukrajinských, všetkých. Len ich pre mňa nie je dosť. A najradšej by som ich pozerala od rána do večera. Takže som sa rozhodla, že ich budem natáčať a možno si to nájde niekoho, komu by to pomohlo, a ak áno, ja by som bola neskutočne rada, a možno ak nie, tak aspoň si skrátim svoje dlhé večery na materskej. Ako ste si všimli, jednu ruku mám peknú a druhú nie. Ja som si už začala dávať nechty dolu, ale potom som si povedala, že možno by som si to mohla nechať na nejaké to video. Ja ich mám trochu obrúsené z toho pilníkovania, takže mi to prosím prepáčte. Ale toto je teda moja prvá stávaná francúzska manikúra a toto sú moje úplne hrozné 3-týždňové odrasty, ktoré už pôjdu dolu, a chcela by som vám na nich ukázať obyčajný gel lak a ako dať dolu materiál, keď ešte nemáte brúsku k dispozícii, respektíve možno na jednom nechte, na ostatných aj s brúskou. Ja by som vám chcela ukázať všetko, čo potrebujete na nechty v tomto videu, pretože mám toho strašne veľa, aj také teoreticko-edukačné okienka som si prichystala, ale chcela by som začať úplne od podlahy, takže v tomto videu sa dozviete, čo všetko potrebujete, keď si chcete doma začať robiť gelové nechty. Určite ja sama robím nechty skoro 2 roky, takže nechcem tu poučovať nejaké úplne úžasné nechtárky, ale možno nejaký samouk si pozrie toto video a pomôže mu to k tomu, aby vedel, čo potrebuje na to, keď si chce začať gelové nechty robiť doma. Možno spomeniem aj nejaké značky. Ja úplne chápem, že nie každý má k dispozícii miliónový budget a akože nechtové veci sú dosť drahé, takže by som chcela pomôcť vám aj ušetriť, pretože ja som vo svojich začiatkoch nakúpila strašne draho, strašne veľa blbostí a chcela som ušetriť, kupovala som z takých stránok, kde to vyzeralo, že to bude lacnejšie, ale v konečnom dôsledku som si aj tak musela nakúpiť kvalitný materiál, takže vlastne sa budem snažiť niekomu možno ušetriť nejaké peniažky tým, že nenakúpi blbosti, ktoré nevyužije, ale rovno si nakúpi kvalitný materiál, s ktorým budú tie nechty držať. Takže by som to vzala vlastne od podlahy, trochu si nastavím lepšie svetlo a chcela by som začať tým materiálom, ktorý potrebujete ešte predtým, ako začnete nechty robiť. A vlastne to začneme takto, si predstavte, že ja si idem teraz robiť nechty a začneme úpravou kožičky. Potrebujeme si tú kožičku nejako zatlačiť, takže si buď kúpite pušer. Ja mám akože zatiaľ takýto plastový, úplne vyzerá hrozne, ale má tú špičku takú tenkú, takže mne sa tá kožička zatlača veľmi pekne, veľmi dobre sa s tým kožička zatlača. Také pušery, ktoré som skúšala celokovové z AliExpressu alebo takýchto stránok z Sheinu, neboli až také dobre, boli také tupé na špičke a tým pádom sa kožička zatlačala veľmi zle. Takže ja som zostala pri tomto, ale už čakám balíček zo Stalexu s tými novinkami Unique, takže budem čoskoro vedieť podať aj ďalšiu recenziu. Ďalšia vec, keď si zatlačíte kožičku a opracujete ju brúskou, čo ja robím, a veľmi odstraňovače na kožičku neodporúčam, pretože som sa začala zaujímať trošku aj o chémiu materiálov, čítať knihy a rôzne vedecké články, a nie všetky odstraňovače sú úplne fajn pre našu kožičku a pre ďalšiu priľnavosť materiálov, takže ja odporúčam buď akože sa jej nedotýkať, alebo sa naučiť pracovať s brúskou, čo by som takisto chcela ukázať aj detailnejšie. Keď je kožička opracovaná, použijeme nejaké nožničky. Ja mám Stalex Pro 50/2. Nebola som úplne spokojná s tými Magnolia a takými Zebra, pretože boli na špičke úplne také extrémne zahnuté.
ja s tým nevedela pracovať, skúšala som to na školení, takže pre mňa boli vhodné tieto. Zas keď som skúšala ušetriť na nožničkách a nakupovať z AliExpressu, to sa mi takisto veľmi neoplatilo, pretože v konečnom dôsledku vôbec nestrihali, alebo som sa s nimi ešte poranila. Takže na nožničkách by som nešetrila a kúpila by som si takéto kvalitné hneď na začiatku a vôbec by mi nebolo ľúto tých peniažkov, pretože toto je vec, s ktorou si dokážete veľmi ublížiť a na ňu sa neoplatí na tejto veci veľmi šetriť a oplatí sa investovať. Takže určite Stalex, nožničky, ktorékoľvek, pretože všetky sú výborne nabrúsené a kvalitné. Potom budete potrebovať nejaké pomarančové drievko na otretie nejakého zatečeného materiálu, alebo touto druhou stranou viete, takisto keď nemáte pušer, si kožičku odtlačiť. Veľmi sa mi osvedčili používať tieto pomarančové drievka. Ruskona ich predáva ako help sticks. Oni tam majú na konci takú vatu a to je výborné, keď si potrebujete utrieť nejaký zatečený materiál alebo máte nejaký takýto problém, že niekde vám zateče farba, top, báza, hocičo. Takže toto je úplne úžasné. Mám to zo Sheinu. Ale videla som to už aj na Temu. Myslím, že aj tam už som si nejaké dozásoby objednávala a používam ich už, ja neviem, strašne dlho a už si bez nich neviem predstaviť ani život. Takisto pri pilníkovaní, brúsení je strašne veľa prachu, takže bude treba nejakú kefku. Táto s týmto tvrdým vláknom sa mi zo začiatku stala byť zbytočne tvrdá, ale v konečnom dôsledku je najlepšia, pretože ten prach sa dostane do všetkých záhybov, pod nechty, do týchto nechtových valov, alebo dokonca aj pod kutikulu a dokáže ten prach tam urobiť veľkú šarapatu v podobe odchlipov a napríklad aj farbu, keď máte tam nejaký prach a dávate tam top, zbytočne vám to robí také hrbčeky a naozaj to nie je pekné, takže táto s týmto tvrdým vláknom je veľmi dobrá, ale ja mám takisto aj takúto kefku s takýmto mekučkým vláskom. Myslím, že je to nejaká make-upová kefka a normálne si to namáčam do cleaneru, čo je ďalšia vec. To je tekutina, ja používam 99% cleaner z Ruskony. Tu si to takto napumpičkujem, mám to plné cleaneru, pekne si to otriem. Tu ďalšie veci, ktorú ukážem, a to je buničina. Ja to mám v takomto plastovom obale. Tu mám čisté, tu háčem špinavé, že si zo pár vyberiem na kopku, ale ja mám buničinu veľmi dobrú z AliExpressu, ktorá nezanecháva žiadne chlpky, ktoré by robili šarapatu a potom, keď už je to použité, tak to zahodím do vedľajšieho kelímku. Je to takýto plastový obal, myslím, že zo Sheinu a veľmi sa mi osvedčil, takže toto sú ďalšie veci, ktoré sú veľmi dôležité, cleaner, buničina, nejaká kefka. A alfa omega sú pilníky. Ja mám viacero pilníkov, od Stalexu, Nechtomanie, aj od Ruskony. Najnovšie používam od Stalexu nalepovací systém, momentálne sa mi tu niekde zašarapatil, ale určite ho ešte niekedy ukážem. Pilníky používam ale len jednorázovo, tento už som používala, mala by som ho vyhodiť aj ten pusher, ale len som ich chcela ešte ukázať a toto je ten nasúvací systém na to také drevené drievko ako pani doktorky, ktoré dáva pani doktorka do krku. Trošku bojujem s tým, že sa mi to hýbe, keď pilníkujem, ale myslím, že to ešte nejako vyladím. Určite by som kupovala drsnosť 100, 180, prípadne 180, 150, aby si človek neublížil, pretože na prirodzenú nechtovú platničku sa nesmie používať vyššie číslo ako je 180, čiže už 150, 100 a nižšie určite nie, 180, 240 niekto odporúča, ale ja by som odporúčila tých 180, ale určite si dať pozor, aby sa neprebrúsila nechtová platnička. O takej tej teórii by som chcela porozprávať viac samostatne, pretože je veľa takých výrazov, ktoré nechtárky používajú, ako kutikula, matrix, nechtový val, lôžko, lunula, proste strašne veľa takých odborných názvov, ktorým som ani ja zo začiatku nerozumela a bola by som strašne rada, keby som počula nejaké video, v ktorom by to bolo všetko vysvetlené dopodrobna. Takže aj ja by som veľmi rada natočila nejaké video, kde to všetko vysvetlím a keď budete pozerať nejaké ďalšie videá, tak vám bude 100% jasné, o čom kto hovorí. No a ako poslednú vec som si prichystala ešte
štece. Takisto tu mám hneď pre porovnanie viacero značiek, mám tu ale detailery, pretože to je asi na začiatok také najdôležitejšie, detailer a ešte štece na nanášanie farby. Tieto dva sú detailery, pretože si nanesiete bázu a potrebujete tú bázu zaniesť ešte úplne ku krajom, ku kožičke. Niekto má tieto bočné nechtové valy také vysoké. To znamená, že sa ťažko dostať medzi tú kožu a ten necht a zaniesť tam nejakú tú bázu alebo farbu. A na to je výborný ten detailer. On je strašne tenký pri špičke. Tento mám ešte biely od farby, ktorú som naposledy používala, takže by som si ho mala dať do poriadku. Tento je z Ruscony a tento Boan je výborný z AliExpressu. Tých som testovala viac určite už dávnejšie, tiež je ešte tabletavý od Zlatej. Ale tieto ostatné z AliExpressu sa mi veľmi neosvedčili, ale tento Boan je úžasný a myslím si, že veľmi, veľmi podobný Ruscona štecom a iným kvalitným štecom. Na nanášanie farby tu mám full cover z Nechtomanie a takisto aj oval 6S z Ruscony, ale ten by som úplne rýchlo asi teraz nenašla. Ak by bolo treba, v nejakom videu by som ukázala ešte rozdiel medzi nimi. Takže štecov je milión, samozrejme, na každú techniku sa používa iný a aj celkovo toho materiálu, ktorý je potrebný, je strašne veľa, ale toto je taký ten úplný základ, ktorý určite potrebujete predtým, ako si začnete prvýkrát robiť nechty a už ako ich budete robiť ďalej, tak budete ďalej zisťovať, čo všetko by sa vám ešte zišlo. Samozrejme na oprašovanie prachu sú ešte všelijaké aj iné kefky, ja mám rada aj túto, keď mám taký malý prach, ktorý potrebujem len v rýchlosti dať preč, aby som videla, čo vlastne ďalej idem robiť. Je toho strašne veľa, je strašne veľa nail artu, ktorý tu mám a trvalo by to strašne dlho všetko ukázať, ale teraz som chcela ukázať také, čo potrebujete, keď si chcete teraz začať robiť nechty, chcete si urobiť gel-lak alebo gelové nechty a neviete, čo si máte kúpiť. Takže by som začala od tej prípravy nechtu, takže máme necht zmatnený pilníkom o hrubosti 180 a teraz sme pri prípravných tekutinách. Ide o stav nechtov. K tomu by som sa tiež venovala, vrátila by som sa k tomu teda v nejakom ďalšom videu, čo sa kedy má použiť. Ale určite by som použila nail prep, pretože ten by mal vysušiť nechtovú platničku a odmastiť ju. On má v sebe viacero chemikálií, ktoré by mali odmasniť masnotu, všelijaký pot a zvyšky, ktoré obsahuje naša nechtová platnička. A ďalej ešte pri problémových nechtoch sa používa bezkyselinový a kyselinový primer, ale čo sa kedy používa, by som si ešte rada pripravila v ďalšom videu, ale ak si to chcete zaobstarať hneď všetko, tak môžete, ak nie, tak zatiaľ nail prep. Ja tu mám aj z Ruscony, aj z Claresy. To sú vlastne profesionálne značky a Claresa je trošku finančne prístupnejšia, ale má to aj v takých menších 5 gramových baleniach. Ruscona má takéto veci v 12 ml, takže je tam toho viac, ale cenovo, ak chcete na začiatok len vyskúšať, či vás to bude baviť a či vám to bude držať, tak by som povedala, že Claresa na začiatok je výborná. Musím trochu pridať, pretože už to video má 13 minút. Ďalej, teda to boli prípravné tekutiny, ďalej bázy. Ultra Base z Claresy je výborná, takisto cenovo veľmi prístupná, na začiatok úžasná. S ňou vám určite nechty držať budú, ak splníte všetky ostatné veci. Potom Professional Base Clear z Nechtomanie, takisto úžasná, určite vám nechty s ňou držať budú. Ak sa rozhodnete, že chcete pracovať s Nechtomaniou, je to dobrá voľba. A ešte tu mám Unica Base, ale tu mám v izbičke pri mojich detičkách, takže tam teraz nepôjdem, aby som ich nezobudila. Takisto úplne úžasná báza, proste každá
Značka má priehľadnú bázu, môžem vám aj ukázať. Je to priehľadná, elastická, pružná báza, ktorá je vhodná pre všetky typy nechtových platničiek. Takže toto by malo ísť pod gelovú modeláž, aj pod gelakovú modeláž. Ak budete pracovať s gelom, polygélom, gelakom, určite pod to musí ísť priehľadná báza. Ja tu mám ešte antifungál, ten dávam v prípade nejakých plesní, mykos, čo je najhorší stav, ktorý sa môže stať, a mne sa nestal, ale raz mi prišla kamarátka, ktorá bola na nechtoch u svojej kamarátky a spôsobila jej žabinec, takže vtedy som použila antifungál a som rada, že som ho mala, pretože on je taký protiplesňový a má sa zbavovať takýchto ochorení nechtových, takže som rada, že ho mám a nenašla som žiadnu inú značku okrem Aglie. Dlho som nehľadala, ale nenašla som, ktorá by mala takéto antifungál v ponuke, takže ho mám od Aglie. Takisto je to profesionálna značka a keď budete mať od nich čokoľvek, bude to super. Takže tu máme prehľadné číre bázy a antifungál. Takže ak máme už na nechtiku číru priehľadnú bázu, potrebujeme nejakú modelačnú bázu. Buď sa rozhodnete pre gel lak, vtedy tu mám bázy, môžem ukázať aj od tej nechtomanie, keď už to tu tak porovnám. Mám tu Master Base od Ruscony, potom Bottle Gel a Profesio Base Coco. To je jediná, čo mám od nechtomanie. Od Ruscony ich mám viac. Aj napríklad Bambino Master Base. Bottle Gel je už na trošku inej báze. Dá sa s ním spevňovať aj dlhšie nechty, napríklad takéto dlhé už si môžem spevňovať bottle gelom, bez toho, že by som si musela špičky spevniť polygelom. Ale kebyže chcete gelak na svoje prirodzené nechty a nechcete spevňovať špičky, tak stačí vám Master Base. Takže tak vlastne docielite gel-lak. Aj ku gel-laku plánujem video, takže odporúčam sledovať môj kanál a dať mi sledovanie. Potom tu máme Profesio Base Coco, takisto Coco je akože taká mliečná báza, je veľmi dobrá, veľmi krásne kryje, plne som s ňou veľmi spokojná. A potom tu mám ešte soft gely od Platinum. Tie sú takisto skôr na gelovej báze. Ak chcete spevňovať dlhšie nechty, dlhšie napríklad takéto alebo takéto, tak skôr ich spevniť s takouto gelovou, ale ja veľmi rada pracujem aj s gelmi, ktoré sú vo fľaštičkách. Veľmi dobre sa mi pracuje a myslím, že začiatočníčky skôr ocenia fľaštičkový systém, pretože všetky ženy sme zvyknuté od malička si lakovať nechty, takže skôr si zvykneme na ten šteček tej fľaštičke ako na ten gel, na ktorý treba mať ľahkú ruku a treba to proste natrénovať. Takže do začiatku by som určite zvolila bázy alebo gely. Nemám žiadnu bázu od Claresy, teda mala som, ale už som minula a ešte tu mám veľa materiálu na spotrebovanie a ja robím nechty len sebe a rodine, takže nemám kedy spotrebovať všetko, čo mám a mám toho naozaj požehnanie. Ak sa rozhodnete nechty predĺžovať, tak určite nejaký stavebný gel na šablónky. Ja používam momentálne tie nové šablónky z Ruscony, ktoré majú taký tvrdší papier. Som s nimi naozaj veľmi spokojná. Ak sa rozhodnete, že šablónky nie sú vaša cesta, môžete predĺžovať duálkami. Určite sa chystám aj na duálky do videa. Ja duálky zbožňujem, takže určite pôjdem do toho. A teraz najnovšie som si zaobstarala aj softgel typy z Sheinu, tak aj tie sa rozhodnem prvýkrát vyskúšať určite vo videu. Mám tu gely, ktoré sú vhodné na predĺžovanie na šablónky alebo kľudne, ak si trúfnete, tak aj do duáliek, ale tam sa lepšie pracuje s polygelom. Mám tu gel builder Nature od Claresy, Soft and Easy. Oni si ich veľmi babi chvália a tento je naozaj taký telový. Mám tam nejaký bordel. Tento je taký telový a je strašne pekný. Strašne dlho sme hľadali s mojou sesternicou nejaký naozaj, že telový, naozaj telový, aby nemal nádych do ružová. A tento gel to splnil, je naozaj telový, nie ako všetky, ktoré to tvrdia.
tak ja si všetko kúpujem v týchto malých balíčkoch a myslím, že to ocenia aj všetky začínajúce nechtárky, pretože nedokážeme to hneď spotrebovať, keď si robíme nechty same a ideme sa to učiť. Nedokážeme spotrebovať také tie väčšie, toto je ešte stále menšie, len 12-15 ml balenie, takže tie 30-50 nedokážeme spotrebovať. Takže tie menšie sú určite super, keď to značky majú a ja vždy váham, keď chcem nejakú značku, ale majú len veľké balenia, že to proste nedám. Takisto Fluffy, on má veľmi nadýchanú konzistenciu, ja tento mám už takmer minutý, ale je úžasný. Určite ukážem, ja mám od Ruscony takmer všetko, takže ju u mňa bude vidieť často. Určite aj nejaké unboxingy ma tu čakajú a sa mi zamotáva jazyk. Mám tu veľa balíkov, ktoré by som si rada s vami otvorila. Mám tu ešte aj Glowish Builder, ktoré táto rada bola úplne bomba, je úplne úžasný, krásne sa trblieta, mala som s ním nechty a milujem ho, takže tie určite, babi, ak si dlhšie v nechtoch poznáte. A potom tu mám Fiberglass Clear od Aglie so sklenými vláknami, pretože moja svokra má extrémne problémové nechty a už strašne dlho hľadám, čo by jej sadlo. A už sme to aj našli, a tento gel trošku štípe, takže sme od neho upustili, ale ostali sme pri geloch so sklenými vláknami, ale tieto od Platinka, ktoré sú vo fľaštičke a naozaj s nimi aj mojej svokre, ktorá má extrémne problémovú prácu, nechty držia. Takže odporúčam siahnuť po takýchto geloch, ak máte nejaké problémové nechty. Takže predstavte si, že teraz ste si nechty predĺžili s gelom a ak nechcete pracovať s gelom, ešte sú tu polygely, ktoré si určite môžete plánovať zaobstarať, ak chcete robiť nechty, ale ja vám to veľmi odporúčam, pretože s polygelom sa pracuje jednoduchšie ako s gelom, polygel nezateká, polygel drží na mieste, tam kam ho dáte bude, pracuje sa s nimi so štecom. Určite ukážem. Ja nemám taký originál z Ruscony, pretože je ešte nad moje cenové možnosti, tak som si zaobstarala takýto. Je dosť podobný. Ja som s tým originál štecom Kolinsky 3D Polygel Kolinsky pracovala na školení, bol super. Keď našetrím, kúpim si ho, ale tento je veľmi podobný, je taký hrubý, má také syntetické síce vlákno, ale s polygelom sa pracuje tak, že sa namáča do cleaneru, trošku sa otrie do obrúsku a sa tak zaťupkáva, takže tento štetec je na to super, aj keď nie je úplne originál, ale stal akože pár eur, takže má tu všade bordel, pardon, takže sa to oplatilo. No a teraz dajme tomu, že už máme vymodelované polygelom, gelom, máme nanesenú nejakú farbu, to vám ukazovať nejdem, ja ich mám od všeho všudy, od Claresy, od Ruscony, od všade možne. Dajme tomu, že už farbu nanesenú máte a teraz ideme na top, ktorý si takisto potrebujete zaobstarať a máte veľa ich na výber, máte veľký výber na Slovensku. Ja by som na začiatok odporúčila tú Claresu, pretože je naozaj cenovo dostupná a je naozaj kvalitná, oplatí sa. Ak sa rozhodnete pre nechtomániu, tak ich Shine On je úplne úžasný. Ak sa rozhodnete pre Rusconu, tak Expert Shine, ja mám ešte ten starší, teraz je ešte nejaký New Formula, ktorý má ešte vytunejšie zloženie, Dry Matte. Mala som z tých nekvalitných značiek a nebola som spokojná, ja si už nespomeniem na tú značku, ale nakupovala som vtedy na Aspire a podobných vaše nechty a neviem, ako sa volali tie stránky a naozaj tam bol taký, povedala by som, materiál druhej triedy a naozaj, babi, na to nezačínajte, takže tieto topy sa naozaj lesknú. Ruscona má ešte aj milión takýchto topov, ktoré už majú v sebe nejaký efekt. Takže tieto efektové topy sú brutál. Ja mám tento už dlho nepoužívaný, musím ho trošku dať dokopy. Tento som ani nepoužívala, má v sebe zlaté fólie a dúfam, že dostane svoju premiéru čo najskôr. Naozaj krásny, skúsim sa ostriť na ňu, naozaj krásny, ale najradšej aj najpoužívanejší z
týchto efektových topov je u mňa tento holografický, ktorý je brutálny a naozaj úplne ho milujú baby, pretože nepotrebujete mať milión farieb trblietavých, aj jednofarebných, stačí vám farba a keď na ňu dáte tento top, tak máte z každej farby trblietavú. Akože brutálny, krásny a každému by som ho dopriala. Takže to, čo sa týka topov. Ďalej, ak chcete robiť nechty, potrebujete nejakú brúsku. Či chcete, či nie. Časom zistíte, že tá kožička nikdy nebude vyzerať tak pekne, keď nebude opracovaná brúskou, ktorou samozrejme treba vedieť narábať, pretože si viete veľmi ublížiť. Ja som vyskúšala brúsiek viac a budem sa vám snažiť aj ukázať. Mám tu teraz na ukážku dve. Táto je taká základná, ja neviem koľko stála, nejakých 30 eur. Tu je k nej pero, tu je brúska, tak to vám ju ukážem. Tu si nastavujete rýchlosť, myslím, že 35 000 je najviac, zapína sa, vypína, tu sa prestavuje chod doprava, doľava, keď idete kožičku najskôr v jednom smere, potom v druhom. Takže bola dobrá, ale ja som väčšine zvedavý človek, ktorý stále musí nakupovať a tak som si kúpila aj túto z AliExpressu, ktorú Katka z Kate Nechty veľmi dobre recenzovala, tak som neodolala a objednala som si ju, je super. Mám trošku zasvinenú, prepačte, ale je fakt super, som s ňou veľmi spokojná, ale moje srdce už zase sa obzerá po iných, pretože ja musím stále niečo skúšať, takže určite najbližšie, neviem kedy, ale najbližšie bude zase ďalšia recenzia na ďalšiu brúsku, pretože ja nevydržím a budem skúšať ďalej. No a najdôležitejšia vec, ktorú potrebujete, ja to tu mám také, je lampa. Neodporúčam určite lampu, no moja je úplne v hroznom stave, ale neodporúčam určite, aj znútra je zašpinená, pretože som si tam dávala tipy, ale to na funkčnosti nič nemení. Odporúčam lampu, ktorá bude mať maximálne takých 70 W, pretože ak bude mať viac, môžete si nejako popáliť nechtovú platničku. A aj keď tí výrobcovia niektorí uvádzajú, že aj 260 W je super, tak ja by som sa už bála. A ďalšia vec, ktorú mám, je kvalitná odsávačka prachu, ktorá je plná prachu, pretože som robila teraz nechty a ešte som sa nedostala k tomu ju vysypať, ale aspoň vidíte, koľko veľa prachu dokáže zobrať. Je to stávaná Ilka. Dúfam, že to dobre čítam. Mám ju stávanú a vyskúšala som ich asi 5. Rada vám o nich niekedy porozprávam, ale zistila som, že nie nad kvalitu. A aj keď som vyskúšala aj dobrú odsávačku položiť na stôl, ktorá brala prach, strašne bola hlučná, ale brala prach. Takže ak by ste chceli na nejaký link alebo radu, tak určite mi píšte, čo sa týka čohokoľvek nájdete. Ja vám priložím aj svoj Instagram, môžete mi napísať. Ja odpoviem na čokoľvek, veľmi rada poradím. Môžeme si podiskutovať. Ja som tu proste pre vás a mňa nechty robiť baví a chcela by som niekomu poradiť aj ďalej. Táto Ilka bola investícia, ale ja som veľký alergik a ak chcem robiť nechty, musela som do toho zainvestovať. Mám tu ešte milión nail artu, nálepiek, pečiatok, všetkého možného, takže dúfam, že každý večer, keď detičky zaspia, ja sa dostanem k nejakému videu, niečo pre vás natočím, ukážem vám, ako tento môj nechtový kutík vyzerá, dúfam, že si spolu môžeme sa porozprávať v komentároch, ale budem rada, ak ma možno zazdieľate, označíte, alebo mi dáte like, alebo mi dáte follow, je to na vás, ale ja to budem natáčať tie videá a dúfam, že si to niekoho nájde. A ak nie, tak budem proste točiť ďalej, lebo ja robiť nechty milujem a chcem to posúvať ďalej a určite aj veľa takých informácií vedeckých, pretože ja sa aj v tomto smere strašne rada vzdelávam a chcem naštevovať školenia, robiť nechty a vzdelávať sa zatiaľ len popri materskej, lebo som čerstvo po pôrode, ale dúfam, že to pôjde ďalej. Tak ak ste dopozerali až sem, tak vám extrémne ďakujem. Budem rada za nejakú recenziu, napíšte mi, či sa vám páčilo, čo nie, ja niečo vylepším, niečo pridám a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Tak ahojte.